teraz tá najobľúbenejšia časť, že je kardio a idem domov variť. Skúšam to teraz točiť na šírku, tak snáď bude pozerateľnejšie. Ideme sa potom. Všeme sa vajíčka, tu je všade bordel, ale ukážem vám už, aké to je všetko umyté, nakrabičkované. Hotovo, dovarené, kuchyňa konečne uprataná. A jedlo nachystané. Toto je vlastne jedlo pre nás. Tu máme nejaké vitamínky. Jedlo pre nás na 2 dní. Takže toto všetko musím s sebou ťahať. S tým, že to sú obedy olovranty. Tu má Maťka na cukrovanie, niečo na cestu, večera, raňajky. A plus tu máme vajíčka, ešte rýžové chlebíky, protiak, tam sú vločky, zelenina. No, je toho hodne, a to, že ideme na 2-dňový výlet s tým, že raňajky si varíme na izbe. Ale znova sa len potvrdzuje pravidlo, kde je vôľa, tam je cesta a možno by som toto bral tak trošku motivačne, hlavne pre všetkých tých, ktorí povedia, že si nestíhajú variť do práce. My sme za hodinku a 20 minút navarili na 2 dní. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Veľa. Toto je prosím pekne, že ideme na 2 noci. Maťka tam má ešte tašku, ešte rúbsak. Čakáme odvoz, na tomto to nepôjdeme, v mojom stroji, ale na tomto. Pretože na tamtom by sme na diaľnici prišli o uši, bohužiaľ. To čelné sklo, to my sme nešli rýchlo, len pršalo, blato. Po veľmi dlhej dobe idem ako spolujazdec. A je to nuda. My už sme na mieste. Asi nejaká, najskôr typujem novostavba, lebo je to takto tu veľmi skromne, ale za to veľmi pekne zariadené. Som si požičal takúto pecku. Ukulele, tak povedal Patrik. Ale požičal som si statív. Takže som zvedavý, čo to bude. Čo to budú za zábery. Statív máme nainštalovaný, len on ako si sa hýbe sám kde chce. Ja sa len tak cez hodinky musím pozerať, že kde sa on zameriava. Škoda, že to neviem nejako zamknúť na seba. Dobre, som to tak optimalizoval, ale nevýhoda toho statívu je, že on tak stabilizuje obraz, že ja keď sa aj pohnem, on sa vôbec nenatáča za mnou a snáď zajtra budú z toho dobré zábery. Aj keď pozerať telku z tej diaľky, neviem, či nebolo lepšie to pozrieť asi na mobile, ale my už máme chill. Budeme končiť na teraz, ideme sa poriadne vyspať po ceste, no a zajtra je deň D, Maťkin. Teraz ale neviem, či zajtra sú juniorky alebo ženy. Ženy, tak zajtra sú ženy. Takže sa vidíme zajtra a ten statív so sebou ťahať nebudem, lebo on je skôr asi na možno nejaké akčnejšie športy ako na nejaké statické kamerovanie. OK, lúčim sa. Vidíme sa teda zajtra. Dobré ráno. My už sme hore. Musíme byť tichšie, lebo sa ešte spinka u nás. Spinka, ja môžem povedať. Ešte raz. Musím byť tichšie, lebo sa tu ešte spí. Ale Maťka už si chystá veci. Ideme urobiť raňajky. Maťka si ide teda robiť bielka. A ja dneska skúsim vykúsliť takú improvizačnú kašu. Snáď mi to vyjde. Uvidíte neskôr. Strašne čudne rozprávam pre Boha. Rýža, mandľové maslo, marhuľky a bielka. Tak vyzerajú raňajky. Tak ja len dúfam, že to nezhorí, keďže robíme to všetko bez tuku. No. Bielka hotové. Vy, čo nie ste zvyknutí, ale vám to príde možno čudné, ale bielka so škoricou sú akože celkom nebo. Medzičasom
nebudem viac k tomu, ale idem skúsiť zrobiť teda tú kašu, keďže mám mať ráno 60 g vločiek, 50 g bielok. Nápad je taký, že vločky povarím, dať tam bielka, miešať, vznikne z toho taký pudinček, ježiš, vznikne z toho taký puding, verím v to a potom dať to do misky, pridať proteíny, premiešať, takže som zvedavý. Pointa je v tom, že keď by som to miešal dostatočne rýchlo, tak verím v to, že sa vytvorí taká hustá kaša, že to nedoseriem celé. Takže teraz tu pridám proťak, trošku studenej vody, nech nejde proteín do horúcej kaše. Zvedavý na výsledok. Prichuť mliečna ryža. Teraz vodu a miešať. 20 g masla. Takže dobrú chuť. Make-up máme za sebou, už sa balíme a ideme nájsť halu. To sme už zaregistrovali, teraz sme vlastne išli si sadnúť na kávu, trošku sa zohrať na slnko, aby sme trošku vymrzli v noci. No a my pôjdeme cvičiť a tak pôjdeme ku nej. Odmakané a ideme teraz už Maťke. Hej, nazdar. Ahoj. Čauko. Ako? Dobre. Láska, ako? Dobre. Už sme pri Maťke. Maťka už má nástrek a je nádherná. Počkej. Aj support, IFBB support s tým prišiel. Číslo máme 40. Basic. Support tým podával pri veľký support, takže musia sa ísť najesť, dočerpať energy. Ideme sem. Prvá trojka vyzerá nasledovne. Barbara Kostová, KŠ mesta Stará Ľubovňa, 3. miesto. 2. miesto obsadila Magdalena Žitňáková. Vidno s tým námestnovom. A na Orave, na Hornej Orave ostáva aj postupe najlepší v tejto kategórii Martina Draganovská.
bound only by frozen memories. It's fine. Draganovskej. A prvá trojka. Piesne Natália Trgová. Máme to za sebou a išiel som až že nečakane prvé miesto, lenže v momente, keď vyšla na stage, to už bolo viac ako očividné, lebo mala formu jak bake. Pokora. Pocity autentické. Krásne, teším sa veľmi. Ešte sme neskončili, lebo ešte nás čaká zajtrajšku. A to sa dozviete v zajtrašom videu. Zajtra pokračujeme deň Ideme 2 spať. a to bude súťaž juniorov. Takže majte sa, ďakujem, že ste to dopozerali až sem, snáď vás to bavilo. A dajte like, presne tak, lebo bude vedieť, že má to zmysel točiť ďalej. Dobre, nebudem už ďalej spotáľať, majte sa pekne.